vidíš v novom Citroene C5 Aircross 2-litrový diesel. Aké máš pocity? Môžeš kľudne spomenúť aj dizajn zvonku, znútra, ako sa ti páči. No, keď som hlavne prichádzala k tomu autu, tak je neprehliadnuteľné, to treba povedať, ale zase na druhej strane je neprehliadnuteľná aj tá farba, pretože pre ženy je dôležitá aj farba vozidla a má naozaj krásnu, povedala by som, že takú tmavo-tyrkysovú farbu. Uh-huh. Zeleno-modrá metalíza, zeleno-modrá metalíza je veľmi pekná, efektná. Mne sa auta musia páčiť aj zvonka. To znamená, že má veľmi krásny taký nebezpečný face, by som povedala, taká nebezpečná tvár spredu, také tie predĺžené svetlá, mne sa to veľmi páči na autách, takže design tip-top. Pozor, ide mačka, hej? Asi tak. Pozor, ide nejaký chodec. No dobre, poďme teda k tým jazdným vlastnostiam. Máš v eko, mode a ideme do športového, ale až za križovatkou. Dobre, čo sa týka toho ekonomického, tak aj je to živé na tom ekonomii, aby som nejak nešpecifikovala, ešte by som to nešpecifikovala, možno, že keď prejdeme do toho športu, tak ma to ešte viac prekvapí, ale ten ekonomický je celkom fajn.